Behávam často za Skalicou, len tak vyčistiť si hlavu, nájsť pokoj. No a ten pohľad všetci poznáme. Krásne malé mesto, hrdé, kráľovské, no ale aké je dnes? Nahnevané, rozhádané. Ten kľúč, čo tu hľadáme, nám niekto vzal. A ten niekto je náš nezáujem o veci verejné. Dnes už viem, že mesto nestačí len obdivovať. Treba pre ne niečo urobiť. My a vy aktívne s nami. Preto som spoluzakladateľom občianskeho združenia Skalica je pekné miesto. Aby to tak navždy aj zostalo. Pridáte sa?